už vieme, aké bude počasie. Ale čo možno neviete, že tu máme chalaniska, ktorému sa splnil sen, zároveň dosiahol najväčší úspech slovenskej plochodrážnej aktivity, pretože dnes je medzi nami najlepší chalanisko, ktorý reprezentuje Slovensko v rámci jazdy na plochej dráhe. Je to Martin Vaculík a ten úspech tretí na majstrovstvách sveta. Klobúk dole, vítaj medzi nami. Ahoj, ďakujem ahoj. Za pozvanie. Čaute. Tretie miesto, aký je to pocit? Je to fajn pocit. Ja sa veľmi teším, že konečne po tých rokoch, dá sa povedať, ťažkej práci sa to podarilo a pevne verím, že je to nejakým spôsobom tiež začiatok niečoho nového a ešte možno lepšieho. Ale keď som povedal, že na majstrovstvách sveta väčšinou sú ľudia si to spájajú s jednými pretekmi, že jedny preteky a vybavené, tu hovoríme o sérii pretekov, o celej vlastne, celej... Je to seriál, sezóna. Ktorý sa volá Speedway Grand Prix, čiže seriál majstrovstiev sveta. Keby som to priblížil, možno je to niečo podobné ako vo Formuli alebo v MotoGP, tam je tiež viac tých pretekov a vlastne na konci sezóny po odjazdení všetkých tých pretekov vlastne zíde majster sveta. Sa vlastne tak nejako zrátava? Dobre, áno, áno, každý pretek, za každý pretek sú určité body a vlastne na konci sezóny všetky tieto preteky sa spočítajú a vznikne majster sveta. Tušil si, že budeš stáť na stupienku? Akomkoľvek? Prvé, druhé, tretie? Tušil som. Vždy to bolo niekde v mojej hlave a v mojich snoch a ja tvrdím, že to, čo si vieš predstaviť a to, o čom snívaš, sa naozaj vie aj splniť a to sa mi potvrdilo na posledných vlastne pretekoch sezóny v Speedway Grand Prix a tú medailu som vybojoval a aj keď tá sezóna bola všelijaká, bola, tak by som to povedal, že up and down, že sem tam hore, sem tam dole. Ale vyhral si v zásade, v Čechách, sa nemýlim. Vyhral som aj v Čechách, aj v Cardiffe. Mohlo byť dokonca ešte o jedno víťazstvo viac vo švédskej Malile. Ale pevne som veril, že sa to podarí a v tých posledných pretekoch sa to potvrdilo a stalo sa. V Poľsku, ty jazdíš za poľský tím, v Poľsku je to kvázi národný šport, ak sa nemýlim, alebo teda veľmi obľúbené, popri futbale? S futbalom je to veľmi populárny šport, áno, teší sa to tam veľkej návštevnosti, sledovanosti a áno, je tam najsilnejšia plochodrážna liga na svete. Takže pýtať sa, že či podmienky v Poľsku a na Slovensku sú iné, je asi zbytočné. Ale spýtam sa inak, čím to je, lebo ja si pamätám ešte ako decko, naozaj to bola plná telka. Neviem, či to bolo skôr pretekármi v Čechách, respektíve, že v rámci tej českej časti Československa to bolo populárnejšie, ale jednoducho veľa sa o tom rozprávalo, veľa to bolo v telke, proste ako dieťa som to sledoval. Potom ako keby to zhaslo, vieš, že jednoducho na Slovensku ako keby tá tradícia sa vytratila. Čím to je? Ťažko mi povedať, lebo ja som sa v tom čase zrejme niekedy narodil a ešte som... Si nezažil tú vlnu. Nezažil som tú vlnu, ale samozrejme pamätám si, že to takto bolo. V Čechách to bolo veľmi populárne, stále je to dosť populárne. A na Slovensku v minulosti bolo tiež viac dráh, bola dráha v Zohore, myslím, že v Partizánskom, v Košiciach, v Žarnovici, myslím, že asi aj v Banskej Bystrici, nie som si teraz istý, ale bolo tých dráh viac. Postupne to nejakým spôsobom zaniklo, čo je škoda, ale našťastie prešiel aspoň Žarnovica a tá organizuje preteky dodnes a pevne verím, že aj mojimi výsledkami sa udeje niečo také, že by ten šport opäť sa mohol dostávať na výslunie. Že možno budeš aj motivovať mladých ľudí. Tak poďme si povedať vlastne, aký je tvoj tréningový plán. Čo všetko musíš urobiť preto, aby si mohol dosiahnuť takéto výsledky, možno aj stráva, psychika, všetko? Tak samozrejme, to je ako v každom profesionálnom športe, tak psychika je základ. To je v každom športe, nielen v mojom. A takéto špecifikum môjho športu je to, že je to vlastne motoristická šprinterská disciplína. Tým, že s mojou výškou tam patrí medzi tých najvyšších, tak musím si tú váhu držať čo najnižšiu, čo je aj vidno na mne. Teraz mám ozaj taký ten sezónny mod, čiže tú váhu mám ešte dosť nízku. Čiže to je permanentne nejaké kardiotréningy každý deň, aby naozaj tá váha sa držala. No a ďalej sú to špecifické tréningy na dráhe. Nastavovanie motorov, rôzne testy a komunikácia, konzultácia s môjim tímom mechanikov, ladičov a naozaj je to, dá sa povedať, práca 24/7. Ja som, prepáč, iba som rozmýšľala, že musí byť tvoja váha čo najnižšia. Ja si neviem predstaviť, že takýto chudúčky človek vlastne udrží ten stroj pod sebou, že je to ťažké? Alebo... Je to, na motorke zapájaš úplne iné svalstvo, je to také špecifické, sú to rôzne zreťazenia iné, ktoré za normálnych okolností až tak nepoužívaš. A je tam,
je to iné. Nie je to také, že musíš mať najväčší biceps alebo proste niečo také, ale naozaj používame tam trošku takú inú silu. A my aj pozeráme na obrázky. Ja si to vždy pamätám, že naozaj to bol aj nebezpečný šport. Je to svojím spôsobom nebezpečný. Vznikajú tam aj kolizné situácie. Ak sa nemýlim a oprav ma, teraz neviem, sú tam spajky na týchto kolesách na udržanie trakcie, alebo tieto sú bez tých klinčekov takých? Bez klinčekov. Klinčekov. Tie sú len na tej ľadovej. Na ľadovej ploche. Na ľadovej, k tej sa dostaneme. Ale predsa len, aké ja neviem, najväčšie rizika sú spojené práve s týmto športom? Tak nemáme brzdy, ideme do nájazdu. ideme do nájazdu niekedy aj 120-130 km na hodinu, čiže keď je ozaj, že mela, že ideme 4 a po kope, tak a je to kontaktný šport, že niekedy tie lakte sú tam, pomerne dosť často. A už v tých pretekoch ako Grand Prix alebo Polská liga, tak bežné veci ako zlomeniny a nejaké otrasy mozgu a tak to je v každom motoršporte. To sa nepočíta, čiže, ako nepočíta, nechcem, aby to znelo nejako, že to je nejaké crazy, ale to je bežná súčasť, dá sa povedať, motoršportu. Mm-hmm. Ako, myslím, že každý pretekár mal asi už niečo zlomené. Čo sa deje v tebe, keď teda spadneš napríklad, hej? Že zozbier zase tú silu, aby si proste zase vyštartoval? To už asi nedáva zmysel. Či sa pýtaš mentálne alebo fyzicky. No, psychika. Ja som už tak odolný za tie roky. Počas mojej kariéry som pracoval s mnohými mentálnymi koučami a psychológmi. Uh-huh. A v zásade už som si vybudoval takú nejakú taký systém mojej psychiky, že tieto veci mi vôbec nerobia žiadny problém. Uh-huh. Beriem, že plocha dráha je moja práca, je to môj koníček a sem tam, keď sa pritrafí nejaké zranenie, tak bohužiaľ je to taká nechcená súčasť toho športu, akceptujem to a práve robím všetko preto, aby som sa čím skôr mohol dostať späť na pretekárskú dráhu a nejak to nevnímam ako nejakú brzdu alebo niečo také. Naopak, veľakrát sa mi stalo, že to zranenie ma ešte viac posunulo, ešte viac ma to spravilo psychicky silnejším a tak. Ale aby sme pochopili, si hovoril, je to veľmi rýchly šport. To znamená, že naozaj tam tie desatinky sekundy proste rozhodujú. A má vôbec zmysel, keď spadneš napríklad, sa ešte zapojiť do tých pretekov samotných? To už asi nie. Vôbec že? Nie. Keď je tam len nejaké zošuchnutie alebo niečo také, tak to vôbec nemá zmysel. Pretože jazda trvá 4 kola a za tie 4 kola tam nestihneš znova sa postaviť. Jasné, práve. Dobre. Máš veľké množstvo ľudí, ktorí ťa sledujú. Máš veľké množstvo ľudí, ktorí ťa nasledujú v tom zmysle, že keď sú niekde preteky, tak idú za tebou, lebo sú tvoji fanúšikovia a tak ďalej. My sme aj chceli týchto tvojich fanúšikov zapojiť a poslali nám nejaké otázky, ktoré by chceli vedieť oni, ale zároveň aj my, pretože sú veľmi dobré. Napríklad by chceli vedieť, prečo číslo 54, respektíve čo je za týmto vznikom toho čísla 54, ktoré nosíš. Narodil som sa 5. apríla, takže som si to tak, ako keď som rozmýšľal, že aké číslo si vyberiem, nič ma nenapadalo, tak som si povedal, že OK, tak 54. Čo všetko, alebo kto všetko je v tvojom týme? Nie si to predsa len iba ty sám a motorka, ale predpokladám, že ešte sú ľudia to, aj okolo teba. Je to tak, ako hovoríš, sú to moji mechanici, fyzioterapeut, manažér, ľudia od sociálnych sietí, môj kondičný tréner. Takže naozaj je to možno aj 10 ľudí, ktorí sú okolo mňa, ktorí sa starajú o to, aby som podával čo najlepšie výkony. Čiže vlastne ako keby môj celý fokus je len o tom starať sa o seba, byť dobre vytrénovaný, ísť do šatne, pred pretekom prezlieť sa, nasadnúť na motorku a po pretekoch opäť sa zapojiť do nejakého toho tréningového procesu. Keby sme hľadali nejakú hardwareovú analógiu, tak mi napadne napríklad Peťa Vlhovie, ktorá má povedzme na takých pretekoch 10 lyží pripravených, hej, vymýšľam, ale predpokladám, že nejak tak. A lyže a motorky nedávam na jednu úroveň, jasné, aj cenovo a tak ďalej, ale ty koľkými motorkami disponuješ, tak aby si mohol povedať, že OK, som pripravený všetko na každú eventualitu? Vždy na preteku máme 3 motorky, ktoré môžeme používať, ktoré máme k dispozícii v rámci toho daného preteku a vlastne s týmito 3 motorkami a kopec ešte možno iných motorov, ktoré môžeme meniť a vlastne s týmto vieme nejakým spôsobom narábať a
a dá sa povedať, že... Čiže 3 motorky minimálne musí byť. Na pretek, áno. Hej, ale samozrejme... Celkovo tých 4-5 motoriek. Teraz už nemám až tak veľa motoriek, ale každú sezónu vlastne stavame 5 nových motoriek ako tým. A v minulosti to bolo aj viac, pretože som jazdil viac lík. Jazdil som Švédsko, Dánsko, Česko, Polsko, čiže tých motoriek niekedy bolo, neviem, že 7 alebo tak. Čiže napríklad 2 boli vo Švédsku, 2 boli zase niekde inde, napríklad v Anglicku, 3 boli v Polsku a potom už len lietaš a tu máš ako keby tú svoju dodávku, tam máš svoju dodávku s týmom, tam máš svoju dodávku a ty len sa vlastne presúvaš. Takže... Máš nejakú dráhu, ktorá je tvoja obľúbená, na ktorej rád jazdíš, alebo možno aj preteky? Ja mám rád veľké eventy. Mňa to veľmi baví, keď vidíš štadióny, je tam 55 tisíc ľudí alebo 60 tisíc ľudí. A kde sú také štadióny? Napríklad Varšava, Národný štadión, Cardiff, to sú obrovské štadióny, kde tá atmosféra je naozaj neskutočná. Ten pretekár tam ide na tú prezentáciu a cíti tú energiu, to mám rád. A samozrejme, už keď je samotný pretek, tak to nevnímaš, lebo sa dostávaš do takého stavu trošku tu a teraz a si v takej bubline, že si nejakým spôsobom odizolovaný od toho. Ale keď vidíš, že napríklad to, čo robíš a spravíš nejakú peknú jazdu, nejaký pekný atak a mrkneš očkom na tribúny a vidíš, že tí diváci sú naozaj plní emócií, tak to je takéto zadosťučinenie, že skutočne dáš im tú emóciu. A to mám rád. A čo sa týka dráh, ja som taký jazdič, že preferujem tie skôr dlhšie, väčšie dráhy, rýchlejšie. A tým, že som zo Žarnovice a tam som sa vychoval na naozaj veľkej dráhe, tak nejak to asi mám zakorenené v géne, že tieto dráhy skôr preferujem. No a poďme teda k tomu profilu dráh, respektíve materiálu, na ktorom sa jazdí, už sme to trošku naznačili, tá ľadová plocha, lebo štandardne je to samozrejme na zemi alebo na takej klasickej hline, alebo ja neviem, čo to je. V princípe ľad. Teraz neviem, skúšal si? Neskúšal. A prečo? Je to trošku iná disciplína a nejakým spôsobom tiež mám ten púd seba záchovy. Tam sú tie klince v tých kolesách. A toto už skutočne beriem tak, že to je nebezpečný šport. Lebo naozaj tam, keď spadneš a pred niekým a niekto ťa prejde s tými klincami, tak to nie je nič príjemné. Alebo tie klince, neviem, koľko centimetrov majú, 2, 3, 4, neviem presne. A toto ma odrádza od tejto disciplíny. A dva, že ja som človek, ktorému je non-stop zima, a ešte keď by som si predstavil, že mám niekde jazdiť minus 5, tak to... Už to dá. Teraz dáme takú lifestyle-ovú otázku, hej. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia herečka? No tak tu asi bude jednoznačná odpoveď. Moja manželka Kristýnka Turianová. Tak, a my tu máme niečo pre teba. Oci, ľúbime ťa, si nás šampión, fandili sme ti, aj ti budeme fandiť. Tak, ľúbime ťa, láska, si úžasný športovec, úžasný muž a úžasný otec. A ja som bola nesmierne šťastná, keď som ťa videla na tom stupienku, ako si preberal proste tento titul. Je to úžasné pre nás všetkých, pre celú rodinu, aj podľa mňa pre Slovensko, ako krásne reprezentuješ túto krajinu. Je to super. A máme ťa hrozne radi a ešte ti stále držíme palce a ja dúfam, že budúci rok bude zlato. Máš zlatý. Nesmierne krásnu rodinu. Ďakujem veľmi pekne. Podporujúcu evidentne. Áno, určite. A ešte, a som počul, ešte stále ti držíme palce. Ešte stále. To znamená, že ešte niekde ťa aj fanúšikovia môžu teraz vidieť, ak sa nemýlim, 8.10. Áno, 8.10. bude v Žarnovici také, dá sa povedať, aj ukončenie sezóny a budem tam na tých vlastne posledných pretekoch. Takže možno touto cestou aj by som pozval všetkých, ktorí majú chuť ešte vidieť plochu dráhu naživo tento rok, tak v Žarnovici 8. A sa vidíme. Martina, absolútne ti držíme palce a naozaj to a o rok zlato. Áno, to budeme zlato. Budeme sa tešiť veľmi. Nie, že by sme boli nenažratí, ale potešiť. Prečo nie? Samozrejme, spravíme všetko preto. Martin Vaculík, našim dnešným hosťom, tešíme sa aj z tvojho úspechu a držíme naozaj naďalej palce.